Modlitba predstavenej rehoľného spoločenstva od Božej služobnice sestry Márii Marty Čamponovej. Ježiš, nech sa božské pramene Tvojich rán vlievajú do mojej duše a nech do nej nechajú prúdiť Tvoju nebeskú vôňu, aby som mohla prevoňať duše Tvojich neviest. Moja jediná láska, Ty vieš, že som nič, na nič sa nehodím, ale Ty môžeš všetko. Tebe zverujem duše, ktoré si mi zveril, aby si sa o ne láskyplne postaral, urobil z nich korisť svojej lásky a mohol si v nich odpočinúť kedykoľvek počas dňa. Amen.